Hľadáte dom pre dve rodinky, ale taký, aby v prípade potreby každá mala v tom svojom interiéri aj svoje bývanie? Alebo taký, ktorý môžete využívať na svoje vlastné bývanie a druhú bytovú jednotku je možné využiť na prenájom alebo na podnikanie. Presne takúto možnosť ponúka rodinný dom v obci Brodské, kde jedna bytová jednotka je zrekonštruovaná, druhú bytovú jednotku je nutné zrekonštruovať a prispôsobiť svojim potrebám. Nech sa páči, poďme nakúknuť. Obec Brodské je pekná a vyhľadávaná obec na Záhorí, ktorá sa rozprestiera na ľavom brehu rieky Moravy. Jednou z výhod bývania v tejto obci je dobrá dostupnosť diaľnice smer Bratislava alebo smer Brno. Okolie dediny dotvárajú lužné lesy pri rieke Morave a z ostatných strán borovicové lesy. Nehnuteľnosť má dobrú polohu, nachádza sa v kľudnej časti obce na ulici Dukelská, ktorá zabezpečuje pokojné bývanie, no dáva možnosť využitia nehnuteľnosti aj na podnikateľské účely. Ak túžite po bývaní vo vlastnom domčeku na dedine s dobrou dostupnosťou do mesta, táto ponuka je pre vás správna voľba. Popustite úzdu svojej kreativite pri rekonštrukcii tejto nehnuteľnosti a prerobte si tento dom podľa svojich predstav. Ak vás táto ponuka zaujala, neváhajte a dohodnite si obhliadku. Tento dom je pripravený stať sa vašim novým domovom.